myšlenka použití AI v náboru a v HR není otázka budoucnosti, je to současnost, protože ty generativní nástroje, které my dneska můžeme používat, můžete použít právě nyní. A to je právě to, proč jsme tady na hotelu Chopok na konferenci od HR. Na Chopku s HRistami som po druhýkrát. Prvýkrát som vôbec nevedela, do čoho idem, ale teraz druhýkrát som už prišla pripravená, lebo ja viem, že vy ste veľmi silná komunita. Tak som si povedala, že už tu teda určite zostávam aj na večer, kedy bude zábava. A takisto som pochopila, že je to veľmi vzácny priestor, kde sa dá skutočne aj veľmi neformálne porozprávať o tom, aká je tá inteligencia na trhu. Takže to beriem na jednej strane aj ako zábavu a uvoľnenie sa, ale aj taký zber dát tomu, čo sa vôbec na trhu deje. Myslím si, že toto je miesto, na ktorom treba byť. Technológie by mali byť našim pomocníkom, priateľom, niečím, čo nám uľahčia prácu, vytvoria to prostredie, v ktorom sa nám pracuje efektívnejšie a máme viac čas na ľudí. A to je takou myšlienkou, ktorou si odnášam a veľmi si prajem, aby umelá inteligencia nám vytvorila priestor sa viac venovať ľuďom, priestor na to, aby sme k tým boli bližšie, aby sme počuli ich názory, hlas a aby sme boli naozaj ľudia, ktorí majú druhých ľudí na prvom mieste.